Ahojte, vítajte v Hrdom klube Nitrania pri sledovaní našeho nového rebríčka Top 50 hier všetkých čias za rok 2022. Predtým začneme pár slov. Prešli sme k Top 50, lebo tých hier, ktoré máme odohraté, tak tých hier je veľké množstvo. A neviem ako vy, ale keď som si spravil to 50, tak to, čo zostalo v tej druhej 50, to sú všetko tiež tak skvelé hry, že som sa čudoval, že sa to tam nedostalo. Takže keby sme sa boli úplne moc otrhli, aj stovku spravíme, ale takže to 50 namiesto top 25 a už pri tej 50 zostaneme. Ďalej, určite ste viacerí zachytili, že som cez sociálne siete žiadal o pomoc s nejakými technickými problémami, takže toto je naše druhé natáčanie top 50 hier všetkých čas v tomto roku. Prvé sme robili v štvorici, inak sme tu v zostave Braňo, Peter, Tomáš a ešte teda štvrtý Tomáš, teda ten Tomáš je druhý, ale teda štvrtý člen, ten s nami natáčal aj prvýkrát, tentokrát mu to nevyšlo, ale jeho zoznam máme, takže o jeho 50-ku neprídete. Je to in memoriam. No. A tú prvú sme strátili, ja to skrátim, nebudem to celé rozebrať, ale prvú sme skrátili kvôli tomu, že dáta, ktoré sme mali na nejakom disku, tak ten disk kompletne umrel a tie dáta nemáme. Záloha, ja som sa k tomu rozpisoval, veci zálohujeme tentokrát, žiaľ Bohu, ani záloha nestihla byť. Udialo sa niečo, neviem čo, musel som reinštalovať celý počítač a disk, ktorý tam bol zasunutý externý, tak ten umrel a nedalo sa s tým robiť nič. Ďakujem všetkým tým, ktorí ste nám chceli pomôcť aspoň nejakým finančným príspevkom na nejakú záchranu dát, prípadne technickým expertom, zopár z vás ste mi tiež v podstate všetci podali to isté, že tá záchrana je tam prakticky nemožná, čo mi potvrdila aj nejaká externá firma, takže to točíme ešte raz znova v trojici. A ja mám výrazné zmeny. Áno. No ja by som tiež dodal, že mne sa tam asi 10 hier úplne vypadlo z toho rebríčka. Poradie sa mi poprehádzovalo a on, to len tak, aby ste vedeli, že je to dynamický systém, ktorý sa stále mení. A v tomto bode je to teraz zafixované a o týždeň to už môže byť úplne inak. Presne. Takže nejak by som, je to subjektívne hodnotenie a ak s tým nie ste spokojní, tak každý má právo sa mýliť, takže tak. That's life. Takže ideme teda na to. V tom predchádzajúcom natáčaní sme boli dosť disciplinovaní, musím povedať. A podarilo sa nám spraviť každý diel, čo bolo 4x 10 hier do nejakej hodinky a štvrť. Takže snáď sa nám podarí vlastne každý diel. 5 dielov, v každom dieli prejdeme 10 hier od každého z nás. A snáď sa nám to podarí do nejakej hodinky. Dobre, poďme rovno začať, ideme na 50-ku. Ja budem vždy tie Tomášové hry hovoriť nakoniec a teoreticky môžem začať ja svojou 50-kou. Teraz sa musím sám seba nájsť, ktorý papier je môj. Ja som v tom predchádzajúcom natáčaní mal na 50-ke jednu peknú hru AV Cezar, ale tá mi jemnučko spadla dole a nahradila ju iná hra, malinká hra, ktorú určite budete mať a je to Mini Express. Je to vláčiková hra od českých autorov Board Bros. Board Bros to bolo? Myslím, že Board Bros teraz. Dúfam, že som to nedomotal. A je to veľmi, veľmi inteligentná, jednoduchá hra, v podstate s dvoma základnými pravidlami na ukladanie vláčikov na mapu, ale s vynikajúcimi mechanizmami a hlavne vo dvojici, čo chcem ešte zahrať, že sa mi to nepodarilo v tej dvojici, ale hlavne keď som videl vo dvojici jedného Tomáša a druhého Tomáša, ako stáli pri tej hre, stáli pri nej, tak to chcem zažiť, to chcem zažiť. Každopádne aj v tých inom počte hráčov tá hra je vynikajúca. Dostala sa mi tam na to 50. miesto a ja verím tomu, že keď to zahrám vo dvojici zo dvakrát, tak to ešte vyletí vyššie. Takže u mňa Mini Express na 50. Prečo ste stáli? Bolo to veľmi zrušujúce. Takže im nebolo teplo. U mňa na 50-ke sa dostal Lorenzo il Magnifico vo verzii teda Big Box. A tá hra je síce dosť suchá, ale potrebuješ k tomu doktorát z ikonografie, aby si to zvládol teda odohrať. Ale páči sa mi na tom, že je to v podstate čistá esencia engine buildingu,
Je to taký voucher placement, kde si hodíš kockami a tvoje voucheky nadobúdajú silu tej kocky. Ale čo je na tom zaujímavé, je to, že voucheky všetkých hráčov danej farby majú silu tej kocky. To znamená, vždycky tam dochádza k nejakej interakcii. A to buď, že vám vyžerú polička nejaké produkcie, alebo potrebujú, alebo majú rovnakú silu tých kociek, keď získavajú karty z tých vežičiek stadiaľ. A neustále dochádza k takým momentom, kedy máš tú kocku, máš to premyslené a oni ti to rovnakou kockou, rovnakým valčekom vyžerú. A baví ma to. Je to dobrá hra. Slovence, výborné. Áno. Sice potrebuješ do jednej ruky infúziu s fyziologickým roztokom, lebo je to také suché a tému musíš hľať aj lupou, ale funguje to veľmi pekne. A to bola tá kartová s takými guličkami, niečo. To už bola druhá vec. To bol Lorenzo Magnifico kartová hra. Áno, ale to bolo dobré. To bolo tiež dobré. A toto je jej veľký bráška, stačí. Áno, pôvodne. Bude stačiť aj menší bráška. Vítečne, Tomáško. Prvá suchá hra. Na mojom 50. mieste je Kodachi. Kodachi, to. Kodachi. Jeden z najlepších Push Your Luck hier. Zase veľká hra zabalená do malého obalu, lebo vyberáte tam aj nejaké sety a ten Push Your Luck element je tam dobre spracovaný. Dá sa tam pekne zabaviť na utrpení iných hráčov. A celkom sa tam dá aj navzájom si vykradnúť nejaké veci, ktoré ten druhý určite potrebuje, takže to kúpim, aj keď to nepotrebujem. Takže odporúčam každému Push Your Luck, je Kodachi. To ja mám veľmi, Kodachi mám moja obľúbená a neznášam ju, keď ten Push Your Luck nevychádza, ale Kodachi je výborné. Chystáme sa do jesenu, to určite Kodachi bude na ceste do jesenu fungovať. Dobre. Tomáš, ktorý tu nie je na 50. mieste, má Tiny Epic Galaxies. Maličká hra, malé veľké galaxie. Počeštené to bolo tiež, takže to je jeho 50. Asi môžeme ísť takto do kolečka. Uh-huh. 49. Na 49. mám hru, ktorá mi spadla asi o 5 miest dole za tie 2 mesiace, ale nedá mi nespomenúť hru, ktorú som tam mal predtým v tom prvom natáčení, to je Tumbling Dice. To je úplne jednoduchá kocková hra, v podstate na spôsob, jak sa volá ten curling, na spôsob curlingu. Šúchame kocky po nejakom drevenom hracom plániku a čistá zábava, 10-minútová hra. Ja som sa k tej hre dostal veľmi neskoro, ale to je... Mnohé naše herné dni končíme 10-minútovou hrou Tumbling Dice. Takže to som mal predtým, ale hold, nejaké ďalšie hry to vytlačili, takže moja 49-ka je Cascadia. Mám ju na tom 49. mieste, respektíve mám ju v rebečku hlavne kvôli tomu, že je to hra, ktorá je tak širokými masami akceptovaná, ona je jednoduchá a je vhodná pre hráčov, nehráčov, pre všetkých. Je to výborne spravené, je to pekne graficky spravené. Vo všetkých stránkach tá hra sa naozaj vydarila. Nie je to nejaká hlboká hra, ale dá sa, aj my hráči sa pri nej celkom zabavíme. Takže 49 Cascadia u mňa. Je to také kaliko bez tých pút, čo bolo kaliko spútané tomu rieškova. Tak toto je také otvorené, voľnejšie a dáva ti viac priestoru na chyby. Takže je to fajn. Je to rýchle hlavne. Áno. Dobre, 49 u mňa je hra Pan Am. A kde si manažérom aerolíniek, takže je to taký úlet trošku. A kupuješ akcie leteckých spoločností a môžeš tam dražiť miesta s ostatnými hráčmi, aby si získal lepšie pozície pre svoje letisko alebo minimálne zdražiť akcie hráčom. Zbieraš si tam kartičky, aby si mohol založiť nejakú pravidelnú aerolinku. A popri tom tá spoločnosť Pan Am požiera nejaké linky, čo ti zase vracia peniažky, ale hlavne si kupuješ podiely v tej firme, čo je v podstate cieľ tej hry. A funguje to veľmi pekne, má to peknú produkciu, plastové lietadielka a taká blbinka, ale taká veľmi milá, príjemná, dobre sa to hrá. Za tam páči to nutnosť nájsť rovnováhu medzi tým, že ktoré linky dáš na tie Pan Am linky, aby si dostal v podstate niekoľkokrát násobne naspäť tú investíciu hneď,
voči tomu tej dlhodobej investícii, že čo dať na tie linky, ktoré sú, kde potrebuješ mať dlhodobejšie nejakú tú linku. A pritom je to naozaj jednoduché. A pekné. Pekné, veľmi, veľmi dobré. 49. miesto, starý otec všetkých, Area Control Air, El Grande. Asi by to potrebovalo možno nejaký reprint, nejakého plastického chirurga. Facelift. Facelift s botoxom do podpadušia, aby sa mohol potiť chrbát potom. Takže El Grande, asi to pozná každý, kto to nepozná, tak ten ešte nežil, keď to bolo v obchodoch. Ale je tam dobrý systém toho area kontrolu a veľmi pekne sa tam dá škodiť, aj toho kráľa, kam posielate, aj tie skryté kocky, neviete, že kto koľko dal kociek na dané územie. Takže zase jednoduché pravidlá, rýchle a klasika. A otázka, prečo to máš tak nízko? Prečo to mám tak nízko? Lebo mám nad El Grande 48. Aktuálne lepší je. No na to, že to je 97? 95, ako, rok vydania 1995 alebo 97, naozaj, to nie je, že starý, to je praotec Area Control Air. A my sme už žili. Však a ja. Však, to sa na teba pozerám. Dobre, Tomáš má na 49-ke Istanbul, takisto veľmi, veľmi dobrá hra, teraz vyšiel Big Box Istanbul nedávno. Mne sa tam páči na to, ako sú tam tie jednotlivé trhoviská. Dá sa medzi nimi krásne sa naplánovať ten pohyb. Tiež som nemal Istanbul tak nejak ďaleko pod 50-kou. Takže Istanbul 49 u Tomáša. 48 u mňa je hra, ktorá mi takisto pár pozícií padla, nie veľa, ale je to jedna z mála abstraktných hier, ktoré mám vo svojom zozname, ale toto je čisto abstraktná hra a volá sa Yinj a je to zo série v podstate hier pre dvoch hráčov, niečo na spôsob starých dobrých piškôriek, krížiky a guličky, akurát trošku iným spôsobom spravené, trošku inšie to dneska mu ide. Trošku inšie je to. A asi stačí. 48 inšie. Takže u mňa na 48-čke dostanete ku hre aj také malé kladivko a môžete robiť dražby. A pokiaľ máte radi dražby, tak Modern Art je hra potom pre vás. Lebo to obsahuje otvorenú dražbu, skrytú dražbu, jednorazovú ponuku, dvojitú dražbu, všetky druhy dražieb, ktoré vám napadnú, tak si tu zažijete a v podstate je to taká pomerne rýchla a pravidlovo jednoduchá hra, ale veľmi tam dochádza k tej interakcii medzi hráčmi. Lebo vy sa snažíte predávať obrazy, ktoré majú v tom čase čo najvyššiu cenu v rámci tej ponuky, ale ten obraz získava na cene práve vtedy, keď ho niekto predá. A vy zrovna, keď predáte ten obraz, tak zvýšite jeho cenu pre všetkých ostatných hráčov alebo pre toho hráča, čo ho kúpil. Takže na jednej strane sa snažíte mať zbierku významných autorov, čo v priebehu kôl sa mení a oni získavajú na popularite alebo strácajú na popularite. A na druhej strane chcete zarobiť čo najviac peňazí a to je princíp celej tej hry. Kto má na konci najviac peňazí, ten vyhral. A veľa sa pri tom človek nasmeje, že keď fakt spraví dobrý deal alebo zlý deal a ako odhadneš toho hráča alebo neodhadneš. A tí, čo toto hrajú prvýkrát, tak tí sú dosť zneužívaní tými ostatnými hráčmi na deely. Ale je to sranda to hrať a s tým kladivkom, keď potom stole búchate, tak si to fakt užijete. Ale ti to spadlo z 23 na 48. That's life. To sa stalo. Výrazná zmena. Ale určite to lepšie a dražobná reakcia. Jak sa volíte trpaslíci? Nidavellir. Nidavellir. Aha, áno. Lebo to bolo len čisto o dražbe, ale že by som sa na tým zabával. Nidavellir mal dobrú tú mechaniku navyšovania minci, alebo to, to bolo fajn. Ale hej. To začalo tam, to je skončilo. No, pane. Pane, 48. miesto na hru, na 48. mieste potrebujete papier, pero. Space Empires? Nie.
lebo píšete list Kormakovi alebo Koňovi. Čiže je teda vážnejšie to Brian Boru, High King of Ireland, a.k.a. Letter to Kormak. Peter naráža na náš gameplay, pri ktorom sme sa strašne nasmiali. Ak ste ho nevideli, tak určite si ho potom pozrite. Brian Boru tiež skvelý area control, kde už trošku sa treba zaoberať aj s nejakou inváziou vikingov, kde je to area control, pri ktorom si v podstate neškodíte. Možno súťažíte o tie mesta, ktoré ovplyvňujete, ale dá sa tam, povedzme, keď sa nechajú tí vikingovia, že sa pustie donútra, tak že komu majú uškodiť, ale je to celkom family friendly. Sa mi páči, ako hľadáš, tie vikingovia tam majú úplne minimálnu, minimálny vplyv, alebo zlomok tej hry sú tí vikingovia, ale sa mi páči, že hľadáš tú tému, tú inváziu, ktorá tam trošku tak chýba. Tak je tam, lebo sa musíš na ňu pripraviť. Ano. Mne sa páči na tej hre to, že niekedy chceš vyhrávať tie mesta a potrebuješ tie mesta na to, aby si vyhral v podstate tú hru na čo najväčších tých územiach, alebo má tú prevahu, aby si získal body, ale zároveň niekedy chceš prehrať, aby si získal ten benefit z tej karty, kedy si si nevyhral. Áno, tie karty sú tam dobrá mechanika. Áno, to hranie štichom. Dobre, Tomášova 48 je vláčiková hra Trans-Siberian Railroads, transsibírske železnice. Je to veľmi, veľmi zaujímavá ekonomicko-železničná hra, ktorú si treba zahrať aspoň raz, dvakrát, aby sa človek do nej dostal, ale má to veľmi zaujímavé mechaniky, zaujímavé myšlienky. A ja, čožto 1800-kový milovník, tak takéto hry tiež mám veľmi rád. A pamätám si, že to malo to veľmi, veľmi zaujímavé nápady a myšlienky, čo som nevidel moc v iných hrách. Ani vo vláčikových, ale ani v iných. Takže Trans-Siberian Railroads 48. 47 u mňa je zase jedna hra, ktorá je tu už nejaký ten čas a je to hra, ktorá vyniká svojou jednoduchosťou a tým, že funguje vďaka tomu, že je veľmi jednoduchá a dokáže sa ju naučiť aj nehráč. Je to Century Spice Road, Cesty Korenia. Century Cesty Korenia. Veľmi jednoduchý engine building, je to v podstate základný mechanizmus výberu kariet z nejakej ponuky a potom hrám tie karty, kde si 4 korenia nejakej farby. Nikto nikdy v živote to nenazval tie korenia presne tými názvami a proste úplne suché, to môže byť hocičo. Tá téma tam neexistuje. Ale zamieňame jej kocky za kocky inej farby a aby sme dostali kocky tej farby, ktoré sú na nejakých tých kartách úloh a toto sú body jednoduché, svižné, dá sa to vyhrať s hromadou kariet, dá sa to vyhrať s malým počtom kariet. A zase funguje to, na to, jak je to jednoduchý koncept, funguje to výborne aj opakovane. Tohto som sa tiež nahral a zahrám si to znova, čo už je dosť signál toho, že je to dobrá hra, keď si to po 50 hrách ešte stále som ochotný zahrať znova. No táto hra ma dostala do gamingu stolovkového, takže ja ju mám tiež v takom zlatom fonde a jedna z mojich prvých her, čo som si kúpil. Takže má špeciálne miesto v mojom srdci. Donesieme ti to na hrob jedného pekného. Položím. Tak to mal. Tuto to začalo. Keď to skončí, to uvidíme, ale aktuálne na 47. mieste je jedna z hier z trilógie Západného kráľovstva a vykryštalizovalo sa to tak, že architekti sú teraz najvyššie z tých troch hier u mňa. A páči sa mi na tomto, že je to v podstate veľmi jednoduché. Máš také obligátne akcie, že položíš si mipla a zoberieš si drevo alebo zoberieš si šúter a potom za to vyložíš kartu, ktorá ti dá nejaké body. Ale páči sa mi ten mechanizmus zajímania nepriateľských workerov. Čiže niekde, keď už je niekto veľmi hamižný a zbiera strašne veľa kameňa, tak mu zajmeš tých workerov a pracuješ s nimi ako so surovinou. Buď si ich necháš u seba na doske, aby ich nemohol používať, alebo ich predáš do tej veže a máš za to peniaze. A to sa mi celkom páči, že rozmýšľaš tam aj nad takou rovinou, že keď ich tam mám príliš veľa, tak určite mi to nejaký hajzel zajme a budem ich držať a budem musieť platiť extra peniaze za to, aby som si ich získal naspäť. A možno, že to nerobí nič akože výnimočne iné ako tie ostatné hry, ale toto drobné korenie, ktoré sme tam pridali, tak to robí tú hru takú zaujímavejšiu. A ešte som to nehral s tým posledným rozšírením, ale mám tých remeselníkov, tých artisanov, k tomu mám.
Takže to je tiež akože jedna ďalšia vrstva naviac a robí to tú hru takú trošku komplexnejšiu, ale stále veľmi prístupnú aj pre prvohráčov. Takže architekti. Ja som mal najvyššie výkomtov, ale 50-ke, to je to, že nedostalo sa to do 50-ky. A pritom výkomtov mám veľmi, veľmi rád, ale aj architekti sú fajn. Ja mám paradoxne tých paladínov taký tak najnižšie. A viem, že ty to nemáš ani prvé šestovke. No určite. Určite nie. Dobre. Ale cítim. Cítim vašu radosť. 47. Áno? Musíte ma opravovať. Peťko sa rozhodol, že bude podvádzať v tejto top 50-ke. Takže prvý podvod začína. Keď sú hry úplne rovnaké, len trošku možno niekedy iná tematika alebo o niečom inom. Zase som povedal to isté, ešte raz. Takže keď je tam iná tematika, ale v podstate je to tá istá hra, tak zase vybrať si jednu z nich je zbytočné. Takže niekedy v tejto top 50-ke, viackrát, poviem skôr rodinu hier, ktorá tam patrí. Čiže 47. miesto je The Birth of America series od Academy Games. To je 1754 francúzsko-indianské vojny, 1775 rebellion a 1812 invasion of Canada. Alebo aj v podstate aj Birth of Europe series, ktorá nepokračovala, aj 878 vikingovia. Každý má vlastnú frakciu, vždy sa jedná v podstate o tú istú hru, len je tam iné časové obdobie. Každý má vlastnú frakciu, ktorá má iné schopnosti, iné schopnosti vojakov. Každý má vlastné kocky k tým daným, k tomu danému typu vojakov. To znamená, že povedzme, keď regulárne vojska alebo britské vojska neutekajú, kým nejaká milícia uteká z nejakých bitiek, takže na tých kockách je to označené a je to veľmi jednoduché. Každý má daný nejaký set kariet, ktorý nepoužije všetky, kedy chce. Každú kartu viete použiť raz za hru, až kým neminiete svoj deck a tie bitky sú výborné a rýchle a aj samotná hra je dobrá. A keď to hráte 4, tak hráte 2 proti 2 väčšinou, takže je to oveľa lepšie pozerať sa na tí ostatní, ako sú neschopní v spolupráci. Viem, na koho narážam. Dobre. Tomášova 47 je velikánska, epická Twilight Imperium 4. Je to hra, ktorú sme tiež už veľakrát spomenuli a veľakrát oferfovali v mojom prípade. Má svoje čaro určite. Tiež sa mi páči. Aj keď ja už musím povedať, že v poslednej dobe nejak moc neobľubujem mnohohodinové hry. Že toto ti pripomenie. Ja viem. K tomu prídeme. Ale aj k tej mojej poznámke ešte prídeme. Takže to je 4. Dobre, 46. U mňa na 46. mieste je prvá hra zo série PAX hier. Budeme ich spomínať viacej. A na 46. mieste mám PAX Emancipáciu. Je to jedna z tých asi najkomplexnejších hier zo série PAX. Nemám to. Ešte raz pomalšie. Chcel som povedať to bežné slovíčko, ktoré je nevhodné. Nešidím tento zoznam. Nemám to ako jednu celú rodinu, lebo tie hry sú veľmi rozdielne, ale PAX Emancipácia je jedna z tých najkomplexnejších. Je to hra, pri ktorej som nedokázal prečítať pravidlá ani na 5. krát a skoro leteli von oknom. Našťastie potom na Wargamingu som našiel jeden taký wordovský dokument, kde to bolo pekne spísané, logicky, stručne, teda nie od Phila Eklunda, ale od nejakého užívateľa. A potom tá hra začala dávať zmysel, tá hra je vynikajúca. Nie je to hra, ktorú pochopíte na prvý, na druhý krát, respektíve to, ako funguje. Určite to chce zahrať viackrát, ale máme to zahrať viackrát. Tá emancipácia je vynikajúca. Len prečo ja mám tak nízko, je to práve tá bariéra vstupu, proste naučiť to tie pravidlá, pochopiť to a naučiť to nového hráča. Je to fuška. Takže emancipácia je vynikajúca, len dostať sa do toho
A myslím si, že keby sme to išli teraz hrať, tak si zase musíme aj tak tie pravidlá pozrieť. Toto je to, že čo ma trošku na tých Eklundových paxoch malinko odrádza. Si tie video na Audi vlastne robíš pre seba. Áno, jasné. Nepamätám všetko. Je to vynikajúca hra, veľmi sa mi páči, ale tak ako hovorí, že keď som si robil ten rebríček a snažil som sa pospomínať, že ako tá hra sa vlastne hrala, ako boli prepojení tie lode s tými otrokármi a toto všetko, je to bremeno. Fakt akože zahrať, ale keď to prekonáte, je to vynikajúca hra. A naozaj skvelá. Mne to pripomína simulátory, počítačové simulátory, ktoré rozdiel medzi simulátorovými hrami a tými tzv. Arkádkami na počítači. Tá arkádka je zábavná, je zjednodušená, ale je to zábavné, človek sa to rýchlo naučí. Oproti tomu tá simulácia, áno, tí fajnšmekri sa do tej simulácie dostanú a potom tú simuláciu ocenia. Ale oceniajú len fajnšmekry, takže ja by som rád k tej emancipácii dostal viacero hráčov, ale... A nech sa to naučia a potom nech sa hlasia. Dobre. 46 u mňa hra z ďalekej budúcnosti a my si ju vlastne požičiame sem do prítomnosti. Anachrony? Je to anachrony. Takže po opätovnom zahraní tej hry a v minulom top 50 rebríčku som nemal, ale keď som si ju znova zahral, tak... No a som si spomenul na tie fajn veci. Je to veľmi komplexný worker placement. Máte tam rôzne typy pracovníkov, niektorých necháte pracovať doma, iných posielate von v exoskeletoch, takže si plánujete, zbierate si suroviny a tým, čím sa tá hra predávala, bolo vlastne to, že pracuje s časovou linkou, kde si z budúcnosti môžete poslať suroviny alebo nejaké zdroje alebo pracovníkov a v určitý moment ich vlastne do tej minulosti musíte vrátiť. Čiže téma tam trošičku je taká slabšia, nie je to tam akože moc cítiť, alebo že by sa s tou linkou nejak pracovalo extra, ale to plánovanie a toho, že ako si vystavuješ svoje vlastné laboratórium a umiestňuješ si tam tých workerov a plánuješ, kedy si tie suroviny vrátiš, takže musíš si nazbierať nejaké zdroje, aby si mohol spustiť elektráreň, aby si mohol otvoriť časovú líniu, poslať si tie suroviny naspäť, aby si nemal nejaký časový paradox, ktorý ti dáva negatívne body a dokonca ti zabije workera a takéto veci. Takže je to komplexné, ale je to veľmi, veľmi odmenujúce, keď sa vám to podarí celé dobre naplánovať. Takže je tam Turci, tuším, je jeden z tých autorov, takže to ti môže napovedať o prekombinovanosti a komplexnosti tej hry. Ja poznám anachrony. Takže tak. Nice. 46. Najlepší dungeon crawl u mňa, tuším. Áno. U mňa. Najlepší dungeon crawl level 7 Omega Protocol, kde ide v podstate nejaký tím komando proti mimozemšťanom a už jak sa skladá ten tím, už čo si berú na tú danú misiu, je dobre spravené. Samotný ten Dungeon Master, protihráč, čo je jeden z hráčov, tak dostáva nejaké možnosti, ktoré potom vie spúšťať podľa toho, že ako aktívni sú samotní tí vojaci. To znamená, že tí vojaci čím viac robia, tým viac stresu, čiže bodov produkujú pre toho Dungeon Master a ten tie body potom používa proti ním. Čiže čím hektickejšie sa chovajú, tak tým viac im vie škodiť. A tým, že ten Dungeon Master je jeden z hráčov, tak on im samozrejme, že nič nedaruje a tá stena padne presne na nich, vyskočia tým ešte presne tam, kde to neočakajú, lebo není jedno, kde sú, ako sú postavení, pod jakým uhlom, aby mohli strieľať aj tie dvere samotné, ovláda on, že pri ktorej dá pasce, alebo sa zaseknú a tak ďalej. Je to skvelé spravené. Presne táto hra mala byť potom spracovaná na tému Aliena, lebo to bolo fantastické. Trošku horšie stádla tá hra asi, lebo to skladanie tej mapy a takéto, tá príprava je tam trošku dlhšia, ale čo sa týka tej naozaj, že ideme, strieľame akcia, pomáhame si, ťaháme toho zraneného a ten protihráč nám tam hádže všetko možné, tak to je skvelé spracované. Takže to je všetko. To všetko mi pripomínulo počítačovú hru XCOM, toto čo si hovoril. Áno, to je presne XCOM, len tým, že ten protihráč, není sú dané nejaké pravidlá, proste ten jeden hráč použije proti tebe všetko a posúva ich a
vytiahne si nejaké mimozemšťaná do ventilácie, aby ti ho mohol vyhodiť potom niekde úplne inde. A tým, že to naozaj riadi hráč proti tebe, tak je to úplne iné, iná výzva. A to znie, že musíš byť za dobro s tým Dungeon Masterom, lebo inak zabludená kuka, zavrel si proste. To je dobré na tom, že niektorí tí Dungeon Master majú nejaké overpowered možnosti, čo môžu spraviť, alebo, ale toto je tým limitované presne, že idú pomaly a nestrieľajú a len sa pokúšajú pomaličky otvárať, tak proste sa nič nedieje. Nemá body na to, aby mohol proti ním niečo použiť. Zaujímavé. Tomášova, 40. Ale zaspal. Mal mikrospánu. Tomášová 46, zase niečo, čo skôr skomentujú, že asi ty, Tide of Iron, Next Wave. Ja o tom neviem nič. Ty o tom nevieš nič, druhá svetová vojna, miniatúrkami s vojačikmi, proste sa strieľame. Nevýhoda je setup a nevýhoda je to, že sú tam naozaj len vojačikovia a tanky a také miniatúrky, na ktorých nemáte žiadne štatistiky ani čísla, čiže všetko si musíte listovať, keď idete strieľať a... žetóniky sú lepšie na takéto veci, ale to je už, ale pre aké by som mal, povedzme, že chlapcov, že 10, 11, 12 ročne, tak určite Tide of Iron, lebo vyzerá to výborne. Keď dostanú 5 ku škole, tak budeš hrať celý od Tide of Iron, ne? Áno. Dobre, 45, ja tam mám zase dvojkovku, už sme tu mali jednu inšiu dvojkovku, ale toto je takisto taká trošku iná dvojkovečka. Hive, má to krásne, nádherné také keramické komponenty, je to hra, ktoré obidvaja hráči majú pár hracích kameňov, biele a čierne, a na nich sú nejaké typy alebo druhy hmyzu. A každý ten kameň sa tým pádom ukladá a posúva sa iným spôsobom. Nie je tam žiaden hrací plán, to sa ukladá len tak na stôl a vlastne tie hracie kamene sa tak... Jeden ide naokolo, jeden skáče cez nich, je tam nejaký lučný koník, ktorý skáče cez, je tam mravec, ktorý to obehne naokolo, je tam nejaký chrobáčik, ktorý lezie po tých a vlastne celom je obklúčiť včeliu kráľovnu súpera, aby bola úplne obklúčená kameňmi, a to je jedno, či súperovými alebo mojimi, to je jedno, proste musí byť kompletne obklúčená, aby sa nemohla pohnúť. Veľmi rýchla hra, kdekoľvek, to je takáto malička, taká, to ani nie je krabička, to má taký plastový, alebo také vrecúško, a kamkoľvek sa razhovoriť, ešte dokonca aj pocket verzia, ešte menšia, úplne, že hoci kde, pre dvoch hráčov, do 10 minút zahraté, výborné nápady, výborné mechanizmy. Takže to som kedysi dávno hral a bolo to také, pripomínalo mi to veľmi šach. Je to také, áno, strategické, hej. A dostalo sa ti to pomerne high. Pomerne high. Naozaj, na to, čo to je, maličké, rýchle, to je to, že... Jednoduché pravidlá, má to svoju hĺbku strategickú, má tu variabilitu. To je najlepšia hra na cesty, lebo to zahrajte naozaj hoci. Takže Hive. High five. Na... 45. Áno, pokračujem vo vlne dvojkoviek. Uh-huh. Keď máte 20 minút predtým, než dojdú ostatní hráči a chcete si dať nejakú rýchlovku a... Tak! Kým máte ostatní, možnosť zahrať spoločne. Tak si môžete rozložiť na stole. Blitzkrieg! World War 2 in 20 minutes. A... Môže to byť aj blitz. Veď je rýchlovka. Ani som nenazdal, že ľudia po. Je útok na Dánsko. A v hre špecificky pre dvoch hráčov, jeden hrá za spojencov, druhý hrá za os. A vykladáte si žetonky spoza zástený na jednotlivé boiska po celom svete. A zaujímavé na tom vlastne je to, že niekedy tie ťahy, ktoré musíš urobiť, očividne nahrajú tvojmu superovi. A hľadáš v tom takéto menšie zlo. Že ja síce uzavriem toto konkrétne boisko a mám za to pár bodov, ale ty ako prvý budeš na ďalšej úrovni toho boiska klásť žetón a zase mi môžeš zbombardovať žetóny spoza zástený a znižíš moje možnosti, alebo získaš tú produkciu, kde si dáš špeciálny žetónik do toho vrecka, nejaké technológie, ktoré si môžeš potiahnuť, a to môže vlastne tiež zmeniť tú hru. Za 20 minút odohraté, ale človek sa pri tom zapotí, zabaví. A vraťme sa naspäť teda k Blitzkriegu, a ten je tiež veľmi dobrý. Som zvedavý, kde budeš mať, až budeš mať tú druhú verziu tejto hry, pri ktorej sa zapotíš. Tá by bola na jednotke. Dobre.
45. 45 je civilizačná hra. Povedzme, že civilizačná hra v kartovej podobe. Imperium, Classic a Legends. Výborné, že hráte za rôzne národy. Národy? Niekto sú vymyslené. Ale to, že to naozaj musíte hrať nejak ináč. Viete tomu súperovi škodiť, sú tam nejaké karty, o ktoré spolu bojujete, alebo chcete získať aj jeden, aj druhý. A musíte sa asi naozaj tomu venovať, aby ste niektoré z tých frakcií vedeli zahrať dobre. Ale na to, že je to kartou spravené, tak je to dobre spravená civilizačná hra. No, zase som povedal civilizačná hra, za čo mala si obesi, ale... Má to tému. Má to tému, no. Tak ten vstup a tie kľúčové slovička, tých je tam tiež požehnanie, ale veľmi sa mi páči to, že tie národy sa hrajú inak. A dosť výrazne. Hmm. A tým, že ich tam je 8 a v legendách ďalších 8, tak je to... A ešte budú nejaké ďalšie. Hej, teraz niečo je. Už podľa mňa legendy a klasiky a legendy, už tam je tých, tá variabilita velikánska a hra sa to vynikajúco aj solo. Tiež sa mi to len tesne nedostalo. Dobre, Tomášová 45 je hra, o ktorej ešte asi budeme počuť skôr od Peťa, War of the Rings Second Edition. Takže nebudem ja k tomu tu teraz nič moc extra hovoriť. Dobre, 44. Tam mám hru, ktorá tiež už má svoj vek. Je to postaršia euro hra, pri ktorej staviate také stánky a workshopy a vlastne dielne smerom od hradu a na konci sa nachádza jeden panáčik, ktorým hráči vedia hýbať a zarezať niektoré tie dielne, ktoré v tom kole nebudú hrať. A je to Kylus. A je to Kylus pôvodná verzia, nie je tá verzia 1303, myslím, že má dodatok. Čiže pôvodný Kylus, ktorý je taký, ktorý menej odpúšťa, treba sa pri ňom viacej zapotiť, než pri tom 1303-kovom. Takže tá pôvodná verzia, výborne spravené, výborné mechanizmy, vynikajúce to premyslené. Potrebujete robiť veci, za ktoré sú body, keď nerobíte, tak je tam za to nejaký ten postih. Ale to, ako sa tie ďalšie dielne a tie worker placement miestačka vlastne postupne pridávajú, je to úžasná variabilita, dá sa tam krásne manipulovať s tým poradím. Zase treba mysleť dopredu, je to interaktívne, za mňa vynikajúce. Takže Kylus 44. Mne sa tam veľmi páčilo to, že ty tie dielne si vyberáš nielen z ohľadom na to, čo priniesie ten bonus tebe, ale aby ti aj tí ostatní hráči na tú dielňu chodili. A ten malý twist, to čo si hovoril, že tam na konci beha taký ten chlapík, čo ti zatvára alebo otvára, tak to na to mám veľmi negatívne spomienky na jednu konkrétnu hru. A konkrétneho človeka. Ale zase sa to v pamäti uchovalo a veľmi sa mi ten twist, taká jednoduchá blbosť a ten twist sa mi tam páči v tom, že môžeš niekomu zamknúť tie posledné dielne v tom poradí a nemôže ich zahrať, aj keď sa naplánoval. Hej, ale s tým treba počítať, že toto sa tam môže stať. Ale práve to, že počítaš, či ti to zamkne alebo nezamkne, alebo to môžem postaviť a môžem tam ísť, alebo pôjdem neskôr. Dobre, lebo zase ty na to potrebuješ stráviť alebo teda minúť akciu, aby si to posunul a nerobíš tým pádom niečo pre seba. Ale stojí to za to niekedy. Stojí to za to. Robiť niečo pre seba. Hra, ktorá tu bola spomenutá od Tomáša, ktorý tu nie je, a je to Istanbul. Istanbulovú verzii Big Box. Mne sa veľmi páči, že Albi začala oprašovať tieto hry, ktoré možno, že trošku zapadli prachom do zabudnutia, lebo sa o nich dlho nehovorilo, ale teraz ako ich Albi vytiahlo, tak sa mi páči, že sa znova dostávajú do toho povedomia. Veľmi sa mi páčia rýchle jednoduché ťahy, že máš valček a vyhadzuješ proste ľudí, aby si aktivoval nejaké miestečka na takom variabilnom hernom pláne, ako keby si mal gang bezdomovcov a že teba postavím sem, potom večeri po šichte ide zbierať a zase profituješ z toho. A veľmi sa mi páči to, že je to vlastne taká, sú to preteky, snaží sa byť čo najefektívnejší, môžeš si voliť polička, ktoré sú založené viac na náhode, alebo si vylepšuješ ten vozík, odomýkáš si špeciálne schopnosti, alebo si proste ideš svojou cestou a kupuješ tie diamantiky, ktoré ti ukončia tú hru za pomerne krátky čas a aj vo väčšom množstve hráčov. Čiže 3 až 5 je podľa mňa fajn.
na to, že sa to zahrá za hodinku, akože musíš na začiatku vysvetliť tie dieliky, ale potom to už ide. A taký originálny mechanizmus toho dropovania tých. Veľmi, veľmi. Treba si to dobre naplánovať. Mm-hmm. Veľmi dobre. Takže Istanbul. Kurt. Digitálnu verziu si skúšal? Mm-mm. Nie? Mm-mm. OK. Teba. A nie ja. Na 46. mieste je hra, ktorá nás pripravuje na to, čo prichádza. Fallout. Hra, ktorá bola na mieste 1349, je teraz na 44. mieste po rozšírení Atomic Bombs, lebo predtým sa tou hrou trápili ľudia niekde v stredoveku a v pekle, keď sa niekto dostal do spoločenského jedného pekla, tak mu dali hrať Fallout bez rozšírenia Atomic Bomb. Všetko, čo bolo zlé na tej hre, sa s tým opravilo a vytvára sa tam svet z počítačovej verzie, asi Fallout 3 alebo 4. A konečne to robíte, tie veci spolu, pomáhate si, bojujete spolu, viete si aj už aj asistovať strieľaní, takže je to konečne o tom, o čom to malo byť už asi aj od začiatku, že to malo byť vždy kooperatívne, ale niekto sa asi rozhodol, že treba predať rozšírenie nejakým spôsobom. To naozaj zachránilo tú hru, lebo predtým to bolo. Ja som hral originálnu počítačovú verziu, teda viaceré, a láka ma toto vyskúšať, takže no. Toto by som si zahral. To je dobré, už teraz je to dobré. Nedostalo sa mi tam, ale tiež je dobrá, až si spomeniete ten Fallout Shelter. Malinký, v plechovej krabičke. V plechovej krabičke, malinký worker placement, to je takisto výborné. Nemám to ďaleko pod 50 kodov, to bolo veľmi dobré. Dobre, 44 u Tomáša sú Kvedlali z Kvedlinburgu, Quacksov Kvedlinburg. Pusherlock, jednoduchý, krásne fungujúci pusherlock mechanizmus, viac k tomu netreba. Je veľmi, veľmi vydarené. Viem, že tebe to tak nejak moc... Hral som to minulý týždeň a spomenul som si na to, že vyhral som to a vôbec ma to nebavilo. Ale keď sme to hrali vtedy raz u nás doma, tak polovička povedala, že hneď po prvej hre, že toto si kúpme, tak som podľahol tlaku, ale nie je to moja... Populistická hra. To je ano, populistická. Ano. To už potom ten Wonderland War 2. Wonderland War. No, to bolo. Kodači je výborné. Kodači a Wonderland War je v podstate to isté, len je tam ešte ten hry. No, ten bol trošku lepší. Veľmi sa teším, dúfam, že snáď to teraz v jesene nájdeme. Volá sa to Ready Set Best, tak nejako. Je to úplná novinka. Bolo to teraz na Gencone. Jeden hráč tam hádže kockami a vlastne sú to nejaké dostihy a ostatní stávkujú vedľa na to, ale tie kone sa hýbu nejakými hádzaním doma kockami, čiže samozrejme kon s číslom 7, lebo to sú klasické dve šestierne kocky, takže tá sedmička má najväčšiu šancu na výhru, ale na nižšie stávky. Ale keď sú tam iné kone a je tam nejaký mechanizmus, že keď padne dvakrát nejaké číslo, to ich číslo, tak sa pohnú o viac, čiže môžu ľahko vyhrať aj tí, ktorí sú na tých extrémnych koncoch. A vyzerá to jednoducho, má byť k tomu aplikácia, ktorá vlastne to posúvanie koňov bude riešiť sama. A čo to má spoločné skvedlami? Tiež to je taký pužiorlák, lebo stávkeš na to, nevieš, ak to dopadne, ale je to celkom zaujímavé, tak som vedel, snad sa nám to podarí. Snad to tam bude. Longshot na túto tému, čo hovoril, je veľmi dobrý. Aj longshot je výborný, hej. To je skôr zase na spôsob rivalové. Longshot je tiež výborný. Spomenieme si aj longshot v nejakom videu nasledujúcom. Dobre, 43. Uh-huh. 43, tam mám zase hru, ktorá je takisto z roku, myslím, 2009. A je to Area Control, krásny Area Control Hansa Teutonika. Vynikajúco spravené mechanizmy, kde v každom kole si človek môže spraviť 2 až 4 alebo 5 akcií podľa toho, koľko má toho polodomykaného. Ale je tam viacero spôsobov, ako tie boli získavať, viacero ciest k víťazstvu, ale jednoduché pravidlá, rýchle ťahy, veľmi interaktívne. Hansa Teutonika, nie je to pravtec ako El Grande tých Area Control hier, ale veľmi, veľmi dobre spravený. A tiež bol nedávno spravený reprint a tiež bol tuším Big Box. Áno, bolo tam viacerými. Road Control.
Roadgold. My sme sa zasmiali, ak si to hovoril, lebo som si spomenul také PTSD, vieš, taký ten okamžik, kde na poslednú hru, kde som dostával strašnú šikanu z viacerých strán. Nedostával si šikanu, ty si tvrdohlavo skúšal niečo, čo nešlo, si sa mal zamerať inám. Lebo to sa dá, lebo keď sa ti to uvoľní, keď si ty odomkneš 3-4 akcie inde, iným spôsobom, alebo tak tie disky namiesto kociek, tak to sa dá sa to inak. Ty si spôsobil traumu sám. Dobre, takže Hanza Temptonika 43. Dobre, na 43. priečke u mňa Glenmore 2 Chronicles. Takže je to hra, ktorá využíva mix mechanizmov. Mieša sa tam taký tile placement, je tam rondel, je tam taká ekonomika zľahka a v prostredí nejakých severských... Škótskych. Sočí. Áno, ďakujem, dopasujem, že ma doplníš. Tak si budujete také svoje panstvo, prikladáte si tam dieliky a priloženie toho dielika vám spustí produkciu na danom dieliku a na všetkých okolo. A môžete potom predávať ovečky, pestovať pšenicu, a whisky môžete vyrábať a zarábate. V podstate bodíky nad tým spôsobom, že čím väčšie rozdiel je medzi vašou produkciou a produkciou najslabšieho hráča. A za to získavate body. Čo je celkom originálne. Páči sa mi ten mechanizmus výberu dielikov, kedy svojim panáčikom môžete poskočiť dopredu na tom danom poradí a zobrať si dielik, ktorý vám extrémne vyhovuje. Ale zase chvíľku potreba, kým sa znova dostanete na ťah. A tých 9 modulov, ktoré tam je, alebo 8 v tej základnej hre, plus ešte mám nejaké promo nesy a podobne, tak tú hru osviežuje. A najviac sa mi páčia tie preteky drakarov, ale sú tam aj rôzne iné moduly, ktoré tú hru robia variabilnou, jednoduchou a krásne vyzerajúcou. Takže Glenmore 2 Chronicles. A ešte dobre, že ťa trestá tá hra, keď to staviaš to mesto neefektívne, je moc veľké. Tak za to máš tiež nejaké negatívne vody. Čiže neoplatí sa vyžierať každý dielik, ktorý zavrieš. Áno. Je to výborné spravené, krásne to vyzerá. Ja tam mám jedinký malý problém, kvôli ktorému to nemám v tej 50-ke, ale tiež to je veľmi, veľmi tesne pod tým. A to bolo to, že keď je tam nejaký slabší hráč, ktorý dovolí inému hráčovi skorovať obrovský počet bodov, lebo ten jeden sa vykašľa na nejakú oblasť a ten tam má maximum a vlastne nemusí robiť nič, získava maximum bodov a môže sa sústrediť na iné oblasti. A tým vlastne doslova dotuje toho jedného hráča, takže... Znie to ako konkrétna spomienka na konkrétneho hráča. Ale kiež by sa estetike hier venovali toľko ako pri tejto. My sme to robili pri každej hre, tak to bolo... A pritom netreba ani plastové figurky, boloviny, nič, len pekná grafika a aj tie komponenty, aj keď sú drevené, na nejaké nálepočky, na to vyzerá to výborné. Tie suroviny stadiaľ používame do ostatných hier. Hej. Je to krásne. Dobre, 43. The Lord of the Rings, the card game. To bola rád pána prstenov a aspoň najmenšie potoky o tom, o čom to je, tak on to bude mať veľmi rád. Ako tieto living card game, potom, keď už prišiel nejaký čas, už sa mi to tak nepáčilo, ale na začiatku sme veľmi hrali tú hru. A tie mechaniky sú v tom veľmi dobré, aj tie boje sú tam veľmi dobré, aj tým, že človek nevie, aký nepriateľ príde, aký môže mať, jak môže byť vybuffovaný nejaká najsilnejšiu verziu. A je to naozaj výzva. Niektoré tie deky boli také, že na viacerýkrát sme ich vedeli prejsť. A má to tematiku, je to veľmi pekne spracované. Musíte nad tým veľa rozmýšľať, pomáhať si navzájom a naozaj tam máte pocit, že idete spolu. Jak vám zomierajú niektorí z tých hrdinov a napriek tomu sa tam dostanete, takže píše to pekné príbehy a je to dobre spravené. Čiže není o čom, sú tam príbehy, ktoré samozrejme nie sú z filmov, ale niečo mimo okolo toho, takže máte z toho taký pocit objavovania toho príbehu, čo sa dialo okolo. V novej edícii budú tí hobiti už čierni podľa všetkého, no. Ak sa vydajú vlnou Amazon. A není to jednoduché hrať. Není to jednoduché. Dobre. Tomášové miesto 43 sa mi nechce skomentovať. Má na extrémne hanebne nízkom mieste hru In the Year of the Dragon. Je to hra, ktorá sa hrá počas 12 kôl, preto je to rok draka. Je tam 12 mesiacov, 12 kôl. V každom kole sa niečo udeje. A hráči si vlastne v každom kole vyberajú len jednu akciu.
a snažíte sa maximalizovať body, ale treba mať príjem. Trošku sa o tej hre bude ešte neskôr, budeme sa o nej baviť, ale tá hra absolútne nič neodpúšťa. Tú hru môžete skončiť ešte s menším počtom komponentov, než aké ste mali na začiatku hry. Čiže nič neodpúšťa, ale strategicko-taktické nebe, by som tak povedal, že to je niečo, je to vynikajúce, len teda 43, to je až trestu hodne nízko. Dobre, 42 tiež pre niekoho trestu hodne nízko, ale mám tu ďalšiu hru zo série PAX, a tentokrát je to PAX Renaissance. Tá druhá edícia vyzerá úplne nádherne, tá je graficky veľmi krásna. PAX Renaissance sa hrá inak ako PAX Emancipácia, ktorú som už spomínal, ale znova je to klasika, je to vynikajúca hra, ale je to zase pravidla od Phila Eklunda. Keď som sa ich prvýkrát snažil naštudovať, keď sme to boli na tej chate. To si pamätám. To bolo niečo katastrofálne. A škoda, že si to nespustil. To proste cez tie Eklundové pravidla. On má geniálne dizajny, podľa mňa sú to geniálne dizajny, ale ten človek nevie písať pravidla zrozumiteľne. Nevie. Takže zase je tam obrovská pravidlová bariéra, ale aj keď to človek už vie, ako to treba hrať, tak keby sme to teraz išli hrať, znova si musím tie pravidlá otvoriť a niektoré veci si musím pozrieť. Na rozdiel od iných paxov, ktoré budeme ešte spomínať, kde si to pamätám takto. Čiže zase len tá bariéra vstupu pre nových hráčov tam proste je. Preto je to takto nižšie. Inak by to bolo výrazne vyššie. To si pamätám, ako ťa zadrelo vtedy. Zasekla ťa úplne. Po 2,5 hodiny študovania, takej maličkej, nejdem si zase ja robiť PS. Takže PAX Renaissance 42, inak vynikajúca, naozaj, že vynikajúca hra. Len škoda toho vstupu pravidlového, bariérového. No, páči sa mi to tematické zasadenie, že je tam také blízke. Je to áno, naša renesančná téma, ale naozaj tá druhá edícia vyzerá tak krásne. Ono to má, tá téma, práve že tá Phil Eklund má hry, kde tá téma z toho srší, to je postavené na tej téme. Len to ide moc až do moc realistických detailov. Stále si pletiem tam tie tri možnosti, tri typy vojny, ktoré sa dejú v podstate s tými istými figurkami, len podľa toho, čo tam je, tak raz sú to kocky, nezapoja sa konie. Presne tak, a ty odtiaľ to, potom aj z ostatných, keď z ostatných nie, a v princípe robíš to isté, že sa snažíš proste prevrátiť štát. No, jedno. Čiže PAX Renaissance 42. 42 u mňa je Sankt Petersburg, podľa toho, akú edíciu hráte. Je to stará hra, škaredá hra, suchá hra, ale funguje krásne v tom, že musíte si dobre pripraviť ekonomiku, musíte mať dieliky, ktoré vám to budú bodovať. No a v podstate, ani neviem, či sa púšťať do toho vysvetľovania, nie je to veľmi zložité, ale nejdem sa do toho púšťať. Každopádne v tej hre si vyberáte alebo spúšťate 4 druhy ako keby tých kôl, kedy si môžeš brať nejaké karty, ktoré ti generujú mince, nejaké karty, ktoré ti generujú body, karty, ktoré ti na konci hry dajú body za kompletnú sadu, alebo čím väčšiu sadu máš, tým viacej bodov, a potom ešte taký mix. V každom kroku je nejaký hráč prvý, môže si prvý vyberať a snažíte sa vybudovať si z tých málo kariet, ktoré tam máte, nejakú funkčnú ekonomiku, tak aby vám to na konci prinieslo čo najviac bodov. A funguje to veľmi pekne a je to rokmi osvedčené. Takže Sankt Petersburg. Jednoduché pravidlá. A paradoxne mi sa tá grafika páči, tej prvej edície. Tej druhej nie, tá už nebola tak pekná, práve že tá prvá edícia. Je na tej grafike niečo. Mne sa to páči. Spomínam si, ako Miška povedala, že to vlastne nie je spoločenská hra. Nemá to plánik, všetko je v tých kartách. Takže, nehovorím, že s ňou súhlasím, ale že si spomínam, že ako to overflava. 42. Nice. 42 je rodinná. 42 je rodinná hra. Už to začína, ktoré sú rodinné. Rodinná hra o area kontrole, kde si môžete škodiť, ale je to iná rodina, je to Godfather Corleone's Empire. A
jednoduchý area control, kde si musíte škodiť, kde vás teší, keď strieľate ľudí do rieky Hudson, kde obsadzujete nejaké obchody, keď sa tam, keď to niekto spustí, tak aj vy z toho niečo získate. Zbierajte tam nejaké sety podľa tých typov akcií, na ktoré sa zameriavate. V jednom bode sa objavia drogy, ako vo filme, hej, že to je také, že to rozdelilo vtedy tú rodinu, že či sa s tým zaoberať alebo nie, ale s tým filmom to nemá asi okrem tohto nič iné spoločné. A je to jedno, rýchlo to zahrajte do 2 hodín, postrelajte sa, ste spokojní. Rýchlo do 2 hodín. A je to fajn. Dobre, Tomášova 42 je takisto jeden zo veľmi starých worker placementov, Lords of Waterdeep. To je hra, ktorá vyniká v podstate svojou jednoduchosťou, jednoduchým konceptom, funguje to veľmi dobre, je to hra, ktorú naučíte aj nehráčov, ale treba pri nej trošku popremýšľať a takisto rokmi osvedčená hra. Takže Lords of Waterdeep 42. No a ideme na 41. poslednú hru v tejto časti. Ja mám na 41. mieste a som bol prekvapený, že to tam zostalo, lebo som si spravil znova to poradie, ale zostalo to na úplne tom istom mieste. Aj keď si to asi nie úplne myslím, ale tak to proste vyšlo. The Red Cathedral, Červená katedrála od vydavateľstva Devir, ktoré sa v poslednej dobe veľmi, veľmi rozbehlo. Minulý rok malo hru Bitoku, ktorú nám lokalizujú Rexici. Tento rok tiež máme pripravené rozšírenie na Red Cathedral, ale Red Cathedral je veľmi, veľmi zase s jednoduchým konceptom. Je to používanie, je to v podstate area control na tej katedrále, na tých častiach katedrále, ktorú staviame, spoločne budujeme. Na to potrebujeme suroviny a tie získavame z takého rondelu, na ktorom sa hýbu kocky. A to je tak skvelý resource gathering mechanizmus na získavanie surovín. Tak skvelý, tak úžasný, nadšený som z neho. V tom rozšírení má prísť ešte nejaký tretí, nejaká tretia hracia doska, nejakí pomocníci, myslím, až som to dobre postrehol, som na to zvedavý, ale je to jednoduché na vysvetlenie. Množstvo variability, ktoré v tej hre je to obrovské. Baví nás to. Ja som veľmi nadšený. Ja sa stále čudujem, prečo, ale vyšlo mi to znova na tom istom mieste. Takže 41. Červená katedrála, The Red Cathedral. Vytečne. A u mňa na 41. hra, ktorá tu bola spomenutá, Braňo nadával, že príliš nízko spomenutá, a Im Jahr des Drachen. V roku draka, In the Year of the Dragon. A je to taká simulácia v roku 2022 v kocke. Čiže január, február ešte celkom dobre. Ale potom epidémie, dane, znova epidémie, je to hra, pri ktorej si fakt akože veľakrát povie, že mohol si ma takto zarezať, Braňo. Tak tu sa to opakuje viac ako inde. A mne sa to páči, že to je ako v živote, že na začiatku proste máš nejaké domčeky a máš nejakých pomocníkov a na konci môže skončiť bez strechy nad hlavou, bez peňazí a bez ľudí a taká simulácia. Ale naozaj sa snažíš pripraviť na tie situácie, na tie udalosti, ktoré vieš dopredu, že prídu. Snažíš sa zaobstarať si nejakú rýžu, keď príde hladomor, snažíš sa zaobstarať nejaké lieky, keď príde epidémia. Snažíš sa pripraviť čo najlepšie, ale tieto isté, tie úplne rovnaké plány majú všetci ostatní. A v podstate veľmi jednoduché, rýchle ťahy a tá hra vie byť tak zlá. A to je tak dobré. Nie, tá hra je výborná. Vždy sú tí hráči, ktorí sú zoberú to, čo potrebujem. Takže v roku draka. Hej. 41 je hra Obsession. Bolo sa to len Obsession, že? Nie je tam nič. No, môže to že Second Edition. Second Edition, Obsession, Second Edition. V rámci tých euro, neviem prečo, ale... To si nemal. To som nemal. Dobre. Pretože takto som si chodil po zámku v Buchlovici v Českej republike. Odporúčam zámky na Morave, choďte na všetky.
A takto som si chodil, kde takto si býval v ministre zahraničných vecí Rakúsko-Uhorska. A presne som vedel, v ktorej izbe bude plesť za koľko kariet. Presne som vedel, kde sa chystajú tí služobníci na to, čo budeme robiť a kde sa bude vonku dať kriket. Takto som si pozrel. Asi tam niekto to bude organizovať. A tam som vlastne prišiel na to, že tá hra je nakoľko tematická, že som na zámku a hneď ma napadne tá hra. Že... Ale aj tie mechanizmy sú tam dobré, aj jak to vyzerá, je to pekné. Nehrali sme krátku verziu, tá bude možno lepšia, lebo tá reputácia tam bude možno dôležitejšia ako pri dlhej. Ale z tej hry srší proste to, že o čom to je, o tom zámku, o tom kto tam chodí, kto tam nechodí, koho chcem vyhodiť z toho domu, kto by prišiel na návštevu, aké mám služobníctvo, jak sme pripravení na ten ples. Jak závidíme tej susednej rodine, že si postavili niečo, čo my nemáme a tým pádem my si chceme niečo šírime klebety o tej susednej rodine. Takže čo sa týka tejto aristokracie, tak je to výborné. A na uvedomenie si choďte do zámku. Tam si to uvedomíte úplne. Obsúčené, výborný. Hneď by som si dal tú štandardnú, nie krátku, ale tú štandardnú verziu, čo nazývame krátkou. Obrovský tematické euro. Naozaj, tak sa to robí. Tak sa to robí. Áno, a že aj to, že ak si staviaš tie worker placement miesta, že čo si tam pripravíš, ktoré karty tam, to je... Aj práca s tým služobníctvom, niektorí vykonajú svoju prácu, musia aj zoddychovať, čiže nemôžem ich hneď použiť. Takisto tých hostí, proste nejaké, ktorého si vyberiem, čo mi kto dá. Veľmi dobre, veľmi dobre. No, u Tomáša 41, ďalšia vláčiková hra, tentokrát Ride the Rails. Je to jedna z tých jednoduchších, kde si aj kupujeme nejaké akcie, ale v každom kole len jednu. Je to na nejaké mape, kde sa pridávajú vláčiky rôznych farieb, čo sú vláčiky rôznych spoločností, ale je ich obmedzené množstvo a vlastne prepájajú nejaké body na tej mape, cez ktoré potom chodíme nejakými virtuálnymi vlakmi a vlastne za to zarábame peniaze. Hra vysoko interaktívna s jednoduchými pravidlami. To je hra, na ktorú, až si spomínaš, tak tá hra má pravidlá takto jeden list. Uh-huh. Jeden list pravidel. A je to vynikajúca hra, sa v jednoduchosti je krása, jednoduché pravidla, je počítacia, je trošku moc počítacia, čo sú si viac menej aj 1800, ale dosť sa pri tej hre počíta, myslím si, že tejto hre by prospela nejaká aplikácia, ale je jednoduchá, rýchlo sa zahrá, rýchlo sa vysvetlí, ľahko sa pochopí a výborne sa to hrá, takže Ride the Rails u Tomáša 41. A... Tým sme dokončili prvý diel. Dajte nám vedieť, nakoľko sme sa trafili do vášho vkusu, alebo čo by ste tam ešte teoreticky vydali niekde, alebo aká je vaša 41 až 50, ak máte nejaký vlastný rebríček. A ak sa vám toto video páčilo, môžete, budem radi, ak nás lajknete, ak ešte nie ste odberateľ, by môžete odberať, môžete pod video stlačiť tlačítko ďakujem, dať nám nejakú symbolickú podporu a budeme za to vďační. Boli sme tu v zostave Peter, Tomáš, aj. Braňo a in memoriam Tomáš. Nech je mu zemlo. Budeme ho spomínať aj naďalej a uvidíme sa teraz spoločne pri ďalšom dieli, ktorom si prejdeme hry na mieste 31 až 40. Majte sa, ahojte. Ahojte.